Čaute, otickári, vítajte pri dnešnom unboxingu. Došlo mi pár vecí na telefón, takže môžeme to ísť, jak sa hovorí, spustiť. Takže let's go, poďme na to. Otvoríme túto krásnu škatulku, no sáčok. Zoberiem si na to nožík. Nie, síce taký neviem aký, ale postačí. Dobre, toto sme si to trošku natrhli. Poďme na to. Toto nevieme, čo bude. Toto nevieme, čo bude. Ah, už tu nič nie je. Dobre, to môžeme vyhodiť. Vyhodené. Toto vidíme nejakú vizitku. Takáto vizitka. Toto je ten obchod, odkiaľ som si to kupoval. Musím povedať, že veľmi dobrý. Tak. Aj doručenie majú rýchle, čiže... Zmluva, či čo to je. No dobre, to je jedno. Takže poďme na krabičku číslo 1. Alebo ako by som to nazval. Dobre. No. A čo sa tu skrýva? A krytka dolná. Vynikajúce. Krásna nová krytka sem, táto. No, takže otvoríme to. No, tak to vypadá. Pekná nová originál krytka na Sony Xperia S. Čiže na ten telefón, čo mám ja. Dobre. Čiže môžeme to dať dole, túto starú. Tak, super. Spadla mi kamera, no nevadí. Musím si ju uchytiť. No. Pokúsim sa do nej moc nenarážať. Dobre. Čiže zoberieme tú novú krytku. Myslím, že toto je ona, áno. A pekne ju tam nasadíme jednoducho. Padne tam vynikajúco, ako nová, super. Toto je tá stará a toto je tá krásna nová krytka. To môžeme odložiť a teraz otvoríme druhú finálnu krabičku. O, tu sa ukrývajú až dve také podkrabičky, ako by sa to dalo nazvať. V jednej. Čo to tu je? Ťažko sa to vyberá, takže ja ju rozrežem. Otvoríme. A! V nej je zadný kryt na telefón, ktorý som si takisto objednával, lebo ten môj je dosť poškrkaný. Môžeme vidieť, že toto je ten nový, musím povedať, že je veľmi pekný. Toto je ten starý, prosím vás. Taký doškrkaný, už má svoje dni. Takže novú krytku iba nasadíme. Pozrieme, či sedí. Musím povedať, že sedí. Telefón ide s ňou. Super. Dobre. A ďalšia vychytávočka, ktorú... Do prčic, aj s kamerou. Tak, jaj, pardon, ospravedlňujem sa. Už druhýkrát, no sna. Dobre, takže ďalšia vychytávečka, tu si tiež pekne odvalíme, aha. Ja som rozrezal tú istú, pardon. Ja som ale trulo. Takže ideme rozrezať túto finálnu druhú. No. Čo sa v nej ukrýva? Už tam nie je nič. Sony Xperia SmartTax NT1. Vynikajúco. Teraz len musím prísť na to, jak to otvoriť. Hm.
Dobre. Odrezané. Začínam trhať. Vynikajúco. Tu máme zrývalový letáčik, ako to používať a všetko. No, vypadá to, že náš jazyk tu nie je. Je tu český. Tak si to teda prečítame. Použitie aplikácie Smart Connect. Aplikácia Smart Connect, niekedy nazývaná Liveware Manager, pomáha spravovať značky SmartTag a upravovať akcie, ktoré sú im pridružené, alebo tak. Je to z češtiny, čiže moc prekladať dobre to neviem. Najnovšie verzie získate na webu Google Play Store. Aplikácia Smart Connect je k dispozícii iba pre telefóny so systémom Android verzie 4.0 a vyšší. Pozriem, či aj tu je české. Áno. Taká iba, že poznámka. Všetky obrázky sú určené iba pre ilustráciu a nemusia úplne presne odpovedať skutočnému produktu. No. Dobre. Takže, to máme tak prečítané. Teraz si otvoríme jednu z týchto malých krabičiek, v ktorých sú ukryté Sony Smart Tags. Ja som akurát vybral čiernu. No, nevadí. Vypadá to asi takto. Čo si myslím, že to je v pohode. Potom je tu niečo ešte k tomu pribalené. No už ale neviem, čo to je, tak sa na to pozrieme. A, už to mám. Aha, asi už viem, čo to je. Asi na ochranu alebo niečo. Dobre, takže to si odložíme a poďme si to ukázať. Zapneme telefón. Priblížim to, aby to bolo vidieť. Zapneme NFC a ideme nadstaviť nejakú ľubovoľnú funkciu. Priložíme to k NFC tagu. Malo by to zreagovať. A počuli sme voľaký zvuk. No. Aha, výborne. Bol rozpoznaný inteligentný štítok NFC. Inteligentné štítky teraz obsluhuje aplikácia Smart Connect. Aplikácia inteligentné štítky sa už nepoužíva. Všetky nastavenia vykonané v aplikácii inteligentné štítky sa musia znova vykonať v aplikácii Smart Connect. Ak chcete ušetriť miesto v pamäti, odinštalujte aplikáciu inteligentné štítky. To je jedno. Dobre, takže bol rozpoznaný štítok SmartTag NFC. Dobre, nemusíme to už ďalej čítať, ideme na to. Takže, čo tomu nadstavíme? Že spálňa. Tento čierny je spálňa, čiže ten do spálne nepotrebujeme. Ja si odbalím ešte jeden a ten budem používať do školy. Pripevním si ho k mojej školskej taške, alebo bude umiestnený vo vnútri a bude mi to robiť vykonávané funkcie. Aha, červený, presne ten som aj chcel. Dobre, takže si ho priložíme pekne k telefónu. Tento kryt musím iba podotknúť, že je trošičku iný než od toho starého. Čiže musím dávať pozor na škrábance. Čiže asi ho budem nosiť v púzdre, ktoré vám ukážem. Mám dve púzdra na tento telefón. Jeden bol pribalený k mobilnému telefónu Sony Xperia, čiže ten, ktorý mám takýto kožený. Môžem si to ukázať. Vynikajúco. Pasuje tam, no, skrátka perfektné. Potom som si kúpil ďalší, takýto otvárací, do ktorého telefón pekne
zacvaknete. No, vynikajúce. Ja si ho teraz vyberiem. Dobre. Položíme púzdierko sem a poďme na predstavovanie. Ideme si spojazniť tento druhý inteligentný štítok a je rozpoznaný. Dobre, ideme ďalej. Toto je doma. Ja si ho premenujem a bude sa volať škola. Ha, furt mi to tu vyhadzuje. No. Ach. Ono tu už je trošička ponadstavované, čiže si to treba upraviť. Ja si to teda upravím. Inteligentný štítok. No. Teraz som sa trošku stratil. Krok 1. No. Čiže. Toto nebudeme spúšťať. Dobre, takže čiže pokračujeme. Takže, dali sa premenovať, tie inteligentné štítky sa dajú premenovať. Tento červený sa volá škola. Tento čierny doma. Hop, tak. A poďme na ďalšie dva. Mám tu síce taký mierny neporiadok, čiže toto. Bolo tam niečo? Nie, to si odložím. Tam toto. Dám si to sem. Pukacia fólia. Jej! Dobre. Takže toto je tá príručka, ale tu si pre istotu takisto nechám. Veď človek nikdy nevie. Dobre. Len niekde sa mi zatúvali tie nálepočky na to. Nuž, nevadí, potom to budeme riešiť. Dobre, otvoríme zvyšné dva. Takže otvoríme túto nálepočku. Teraz tieto dva otvoríme. Moment. Musím si na to zobrať kamaráda. Dobre. No. Tak, nič, nenašiel som ho, tak nám musí postačiť tento nožik. Ja už som sa troška porezal. Hehe, ale nevadí, to je pohoda. Dobre, to nevadí. Takže. Ja ich otvorím. Dobre. Počkať, je to trošička ťažšie. No tak to musím troška rozrezať, aby som nepoškodil NFC tagy. Dobre. Takže, do keľu. Ja sa fakt ospravedlňujem za toto, ja to točím kamerou a ja som mám na tom takom blbom podstavci. Fakt ospravedlňujem sa. Na budúce, keď budem niečo točiť, tak tú kameru dám troška inak, nech mi to furt nepadá. Dobre. Tak to teda otváram. A aký tu je? Ďalší čierny, iha. No toto. Ja, že tam bude inej farby. No aby tento ďalší nebol zase červený. Uvidíme. Je jasné, je to červený. Ale tento, počkať. Ten sa mi zdá byť viacej červený, posúďte sami. Myslím si, že je viacej červený od toho druhého. Áno, je. A toto nie je, že taký, že... No, tieto dva sa mi nejako nepozdávajú. No, dobre. Takže vyskúšame, aké sú ich funkcie. A to je ďalší, že doma. No, pekne. Čiže ten si musím nastaviť na iné účely. Tento ďalší je na čo? Škola. No, nevadí. Ja si to nejako prenadstavím.
Ja si ich asi im vypnem, ale oni vlastne naskočia hneď, oni sa zapnú. Či nie? No, pozrieme sa, či sa... Neviem, či by náhodou nemali byť inej farby. Tie zvyšné dva. No. Ale nevadí, to fakt nevadí, mne o to fakt tak nejde, čiže ja si to teda zapnem. Toto je ten doma. Musím to, ja to troška prenadstavím. Dobre, čiže to by bolo asi tak všetko z tohto unboxingu mojich nových dielov a na telefón. Ak sa vám video páčilo a chceli by ste viac unboxingov z veci, čo mi prídu, určite sa nechajte like, alebo mi napíšte na Facebook, alebo do komentáru pod video. Ja sa s vami lúčim a fakt teda, ak by ste chceli viac unboxingov z hociakých vecí, píšte mi na Facebook alebo do komentáru pod videom. Ja sa s vami lúčim a ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Čaute a majte sa pekne.